Keďže pozvanie mojej pani učiteľky sa spája s takým určitým sentimentom, pretože tak teraz spätne sa vraciam do svojej minulosti, do svojho detstva, tak sme sa tak rozprávali cestou sem, čo tak vám zahráme. A rozhodli sme sa teda, že zahráme vám skladby, ktoré sú nám srdcu najbližšie, pretože malo by to symbolizovať určité také práve ten sentiment. Takže vlastne, ako sa hovorí, že hráme vám teraz skladby, ktoré sú, na ktoré sme my zaťažení. Ďalšou skladbou, ktorú by sme vás chceli potešiť, bude skladba od maďarského cymbalového virtuóza Elemira Baloga. A bude to Suvenír de Circus Rens.